Tieto bloky pripravujú o sebahodnotu, sebaprijatie, sebalásku a vytvárajú obrovský odpor pred naplnením vysneného života. Čo teda robiť? No v prvom rade treba odpustiť sebe a aj všetkým ľuďom, ktorí nám takýmto spôsobom ublížili, pretože sú to tiež len ľudské bytosti, mýlia sa, robia chyby a majú na to právo. Druhá vec je, že presvedčenia sa dajú prepísať vedomým procesom, ktorým začneš veriť, že na vysnený život máš právo a že si ho zaslúžiš. Najdôležitejšie je to, čo robíš hneď po zobudení ráno, kedy si na najvyššej frekvencii, pretože počas spánku sa zastaví hybná sila tvojich myšlienok a aj preto, že podvedomie je hneď po zobudení najviac otvorené za celý deň. Preto je dôležité počúvať afirmácie hneď po zobudení ráno. Odporúčam ti nahrať si vlastným hlasom do diktafónu v mobile tvoje afirmácie a potom si to nastaviť ako tón budíku. Takto ich už nikdy nezabudneš vypočuť. Je vedecky dokázané, že stačí myslieť nejakú myšlienku